OK, čaute, volám sa Jožo a som tvorcom blogu chcembyšťastnejší.com. Pred pár týždňami som čítal jednu knihu Myslia zbohatni. Je to táto kniha. A rozdal som sa, že na ňu spravím videorecenziu, takže ako vidíte táto kniha, čo sa týka hrúbky, ona nie je veľmi hrubá, takže je to veľká výhoda, aj kto teraz chce čítať rôzne 700-stránové Biblie, má to 140 strán a je rozdelená do takých, vám to hneď ukážem, takých 52 malých kapitoliek. Ono sa to volá, že 52 skvelých myšlienok. A gro tejto knihy tvorí vlastne filozofia pána Napoleona Hilla. Bol to jeden pán, ktorý žil v 30., 40. rokoch 20. storočia, ktorý vlastne veľkú časť svojho života venoval tomu, snažil prísť na to, že čo vlastne je takým tým spoločným menovateľom úspešných ľudí. Preto mu začal hľadať, začal veľa komunikovať s úspešnými ľuďmi a začal hľadať nejaký spoločný menovateľ, že čo im ten úspech alebo bohatstvo prinieslo, alebo ako sa k tomu dostali, čo im to zaručuje. Hej. A táto kniha, ono to je vlastne taká, ako som to povedal, možno, že remake. Je to zhrnutie tej knihy. Je tam vybratých tých 52 myšlienok. A prostredníctvom nich môžete naozaj možno, že úplne podľa toho, ako vám to je reálne, dosiahnuť to, čo sa tam píše. Teda myslieť a zbohatnúť. To znamená myslením dosiahnuť to, aby ste stali bohatými. Tých kapitol je 52 a každá jedna zoberá nejakým malým, jednoduchým princípom alebo myšlienkou, hej. Napríklad, tu nám vyberiem citujem jednu myšlienku, že sme to, čo si myslíme, že sme. Všetko, čo sme, je výsledkom našich myšlienok. Myšlienkami si vytvárame vlastnú realitu. To je úplne geniálna myšlienka. Predstavte, že by ste sa dokázali na veci pozrieť stále konštruktívne. Vedeli by ste napríklad sa pozrieť, niečo nie je OK, niekto sa s niekým háda, ale by ste vedeli, že nie povzdychnúť si, ale niečo s tým spraviť, hej? Alebo by ste vedeli, že niečo sa s tým dá urobiť. Ako by ste prišli, dali to do poriadku. Alebo tiež ešte, čo také tam je. Hej, tiež jedna veľmi zaujímavá myšlienka, tak vyberiem z kontextu. Citujem, že nevidíme veci také, aké sú, vidíme ich také, aké sme my. Hej, takže jednoducho, ak máš niekedy pocit, že ľudia sú zlí, alebo že tento svet je na hovno, prepáčením, tak je na čase so sebou niečo robiť. A napríklad jednou z možností je prečítať si túto knihu. Takže určite stojí za to obetovať 2 hodinky vášho času prečítaním si tejto knihy a máte tam veľmi veľa zaujímavého, takže objednávajte si ju kľudne v internetovom knihkupectve abook.sk a vidíme sa pri ďalšom článku. Ahojte.